pred začiatkom letnej prípravy sa bavíme aj s Pixim. Tak čo, ako si si oddychol počas týchto 2,5 týždňa? Tak oddych prospel samozrejme, aj keď to ubehlo veľmi rýchlo, ale tak sme, myslím si, že všetci nastavení dobre v hlavách a tešíme sa naspäť na ihriska. No, my sme videli teda, že za tie 3 týždne alebo za 2,5 týždňa si stihol teda ešte jednu milú udalosť, tak prezradiš fanúšikom. No takže ako ste počuli, tak sme mali vlastne s priateľkou so snúbenicou sobáš, takže už sme momentálne novom manželia, takže toto sme stihli a teraz sa dá sústrediť zase na futbal. Jasné, gratulujeme k tomuto úspechu a čo hovoríš na tú minulú sezónu, keď sa spätne pozrieš, teda vyčistil si hlavu po tom voľne, tak keď sa na to pozrieš spätne, spokojný s tými úspechmi, čo sme dosiahli na ihrisku? Tak myslím si, že to 7. miesto dá sa povedať, že je úspechom. Aj keď si myslím, že mohlo by to byť aj lepšie, že to mužstvo je vyskladané tak, že by sme mohli bojovať samozrejme o vyššie priečky. A celkovo si myslím, že ten herný prejav ešte trošku, ak zlepšíme, tak to bude akože super, ale celkovo hodnotím tú uplynulú sezónu kladne. Ty si vlastne uzavrel 6. rok v Šamoríne. Ako som aj povedal pred týmto rozhovorom, si tretí, teda najstarší a služobne aj dokonca najstarší, máš najviac odohratých zápasov, tak do tej novej sezóny už aj cítiš taký záväzok, že by si sa mal stať tým lídrom na ihrisku? Tak určite áno a dúfam, že to teda tak aj bude, že zdravie hlavne, aby bolo tak, že by sa mi vyhýbali zranenia a čo najviac tých minút odohrať a pomôcť mužstvu, čo to dá. Dobre, budem držať palce, ďakujem pekne. Ďakujem pekne.